Čaute. Dnes sa nachádzam v Dubnici nad Váhom. Po schodoch kráčam asi 6 metrov pod zem. Dostúpil som ku dvojici ťažkých železných dverí. Dnes sa nachádzam v úkryte ST600. V miestnosti pre vzduchotechniku si bezdomovec spravil akústik skladku alebo sklad. Predo mnou je ďalšia vzduchotechnika typu FVZ-300B. Ďalšia miestnosť, kde žil alebo stále žije bezdomovec. Predo mnou je záložný diesel agregát. Tak ako aj v iných krytoch, aj tento vyrobila Škoda. Úkryt bol stanovený pre 600 osôb. V úkryte bola dislokovaná požiarna jednotka, poriadková skupina a vyslobodzovacia skupina. Dobre, prvej podlaže by som mal, teraz sa presuniem o jedno hlbšie. V areáli ZTS sa nachádzali 3 takéto studňové úkryty. A to boli ST450, v ktorom bolo zriadené veliteľské stanovisko, ST500 a ST600. Tento úkryt sa nachádza v centre areálu ZTS. Pozerajte, to je kľúka zo FVZ. Ak by sa niečo v kryte stalo a prestala fungovať elektrika, touto kľúkou by sa FVZ poháňal ručne. Zostúpil som na 3. podzemné podlažie. Toto je posledné podlažie, na ktoré viedli 2 schodiská. Predo mnou sú záchody. Kryt už je kompletne zničený. Nie je tu skoro žiadny nábytok ani nič podobné. Takže sa už len dá ťažko určiť, v ktorej miestnosti bolo čo. Čím idem hlbšie, tým je tu väčšia vlhkosť. A na stenách sa začína vytvárať viac a viac flakov tvorených pliesňou. Idem ešte o jedno poschodie hlbšie. Toto je posledné, teda ak nerátam vodnú nádrž, ktorá sa nachádza pod krytom. V kryte už nie sú ani jedny dvere, ktoré by neboli poškodené. Ďalšie záchody. Pozerajte, keramická myseľ stále nerozbitá. Na poslednom podzemnom podlaží sa nachádzajú otvorené poklopy do vodnej nádrže. Tento kryt má 2 vstupy a 2 núdzové výlezy. Niekto mal potrebu dvere poriadne zriadiť. Vplyvom vlhkosti sa fólia, ktorá je tu na zemi natiahnutá, ako si ich zvonila. Dobre, idem späť na povrch
a pozrieť, či som náhodou neprehliadol ešte nejaké miestnosti. Vlhkosť v tomto kryte je naozaj vysoká. Dokonca aj zábradlie začína korodovať. Kryt bol 3. triedy odolnosti a bol budovaný medzi rokmi 1960 až 1962. Jedna z mála vecí, čo tu zachovala. Starý telefon, ale je bez slúchadla a má rozbitý ciferník. Pohotovostná zásoba pre diesel agregát bolo 1000 litrov nafty a 200 litrov oleja. Predo mnou je jedno z mála vybavení, ktoré sa v úkryte zachovalo. Je to starý stolík. Vo vlhkosti poriadne splesnivel. Hrúbka stien v úkryte by mala byť 1 meter. Staré vodovodné ventily. Dobre, pomaly opúšťam kryt. Ukryt je naozaj v žalostnom stave. OK, to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste. Čaute.